Emeška! Určite ho všetci dobre poznáte. Talentovaný Roland Gerebevič. Pravý obranca a Venezuelčan Joan Herrera. Za Emeška 65 zápasov. Toto bola jeho zjavne posledná sezóna v našom drese. Obrovský potlesk pre Bojana Letica. Litovský reprezentant do 21 rokov Eligius Jankauskas. A máme tu ďalšieho veľmi mladého hráča, odchovanca Emeška Žilina. Prvý štart za Ačko bol v Dunajskej Strede, náročný zápas. David Hansko! Moldavský reprezentant, ktorý dnes tiež zasiahol do bojov v 33. kole, poslednom kole Fortuna ligy. Evgenij Kovčuk! Odchovanie z Emeška Žilina z Ríd so slovenským menom aj priezviskom. Tu za rohom býva v Hôrkach, respektíve odtiaľ pochádza. Ako sa volá? Lukáš Halošík! Čerstvá posila nášho útoku, ktorý ešte len maturoval pred pár dňami. Samuel Ráz! Český stoper a taktiež reprezentant do 21 rokov Filip Haša! Odchovanec Akadémie Emeška Žilina, ktorému
tvoril spoločne s Viktorom Pečovským so zranením túto sezónu. Našťastie všetko dobre dopadlo. Robert Mazan! A máme tu Argentínčana Ivan Diaz! Stoper a reprezentant do 21 rokov Martin Králik! Veľmi tvrdý v súbojoch, futbalisti to o ňom aspoň tak hovoria. Nahradil Viktora Pečovského po zranení, reprezentant do 21 rokov. Dnes strelil prvý gól v zápase s Podbrezovou Miro! Showman z Nigérie, ktorý v 17 zápasoch strelil 8 gólov, Yusuf Otubancho! Reprezentant Slovenska A tímu, ktorý sa priznal, že tento titul majstrovský mu chutí najviac, Jakub Holubek! V tejto sezóne nastrieľal 9 gólov, reprezentant do 21 rokov Nikolás Špalek! No a poďme ďalej. Je to brankár, ktorý dostal už aj prvú nomináciu do reprezentácie, Miloš Vomeršák. Rozhodne najväčší zabávač na oslavách. Dnes sme sa o tom mohli presvedčiť, určite sa aj presvedčíme. Reprezentant do 21 rokov, Denis! Poďme ďalej. Reprezentant Kamerunu získal 2 tituly v tejto sezóne. Je to africký majster a majster Fortuna League. Strelil 20 gólov v tejto sezóne.